OK, sme teraz práve v Petržalke v Caspian skateparku. Ideme sem hore na bank. Tak. A ideme si dať nejaké rozjazdy, uvidíme ako to pôjde. Nebol som teraz dosť dlho, vidím, že tu aj rampy opravovali, jak vidím. Sú tu nejaké šrouby primontované a rampa by mala byť stabilnejšia. Takže uvidíme. Skočíme si hneď malý funbox, pojeme na stredný a skúsime si ho celý preskočiť. Na hnedy si dáme nejaký trik, ktorou sú iba rozjazdové triky, aby sa trošku rozohrial a potom budeme stupňovať a stupňovať. Takže poďme na to. Tu dáme 1.8 fakey. Hellcap. Ideme na stredný. Manuál. Tak dám 1.8. Dáme 3.6. Cez celý funbox, úplne krásny. Tailwhip bar spin. Tailwhip doblnky. Jak vyšité. A sme opäť na začiatku, kde sme začínali. OK, ideme hneď na druhú serku. Zapnem si iba helmu. Tak. A ideme na druhú serku. Teraz začneme malým funboxom a pojeme na vonku. Dáme si tam napríklad hill revaint. Pojeme na stredný funbox a cez celý stredný funbox by sme si mohli dať 4 tailwhipy. Do serky na hnedy, pôjdeme backflip, nejaké saltičko na rozjazd. Plán, to sú dobré triky na rozjazd. A ideme na to. Takže hill revaint. Krásny. Pumpujeme rýchlosť. Tak, ideme 1.8. Raz, 2, 3, 4. Krásny. A backflip. Krásne, čisto všetko. Tak to má vyzerať. OK, a teraz, ak som si všimol a opravovali tie rampy, tak tu vidíme spinu, ako nám tu dorobili nejaký coping a tam dole nejaké šroby to všetko pozvárali. Takže skúsime si to nejako preskočiť. Uvidíme, ja som túto rampu ešte opravenú najazdil. Predsa len trvalo im to 5 rokov niečo s tým urobiť. Ale tak sme v Petržalke, samozrejme. Takže skúsime sa najprv ako preskočiť, uvidíme ako to pôjde. Snad sa nevysypem, ale myslím si, že by to mohlo fungovať. Takže uvidíme, poďme na to. Ježiš, to je strašné. Hill bar. Krásny. Skúsime si tam pridať nejaký trik. Cez tú spinu uvidíme, ako nám to teraz vykopne. Ale keď tam teraz není coping, tak celkom nechutné sa cez to skáče. Lebo kedysi tam bol taký veľký coping a ten vás pekne vykopol do vzduchu, aby ste boli pekne vysoko. Takže ideme rovno na to. Skúsme tam bar spin. To už bolo celkom lepšie. 1.8 bar. Tu dáme viskas a bree whip v radiuse. Krásny. Veľmi pekné. Dobre, mohli by sme tu vymyslieť takýto transfer z malého radiusu skok na hnedú placku. Mohli by sme tam dať whip umbrellu, to moc často nerobím, ale mám ešte jeden lepší nápad a to bude whip front scoot. Keď je whip front scoot straight, akože straight, akože rovno, moc neviem, akože viem, ale nerobím to často, takže by sme to mohli skúsiť, aké je whip front scoot hore na ten transfer. Takže poďme rovno na to, nebudeme zdržovať. No, o tom to presne hovorím. Zle som to odkopol, zadu nohu som mal až tu na vzadu úplne, som si ju tam zle dal. Takže hneď druhý pokus a hneď to tam dáme. No jak nič. Tu sa otočíme a pôjdeme transfer, dáme si whip revaint. Krásne. Opobarko. Manuál. Tak. Krásne, krásne, ide nám to dneska celkom. Dobre, myslím si, že môžeme sa presunúť na veľkú stenu a ísť nejaký dobrý trik cez funbox a zakončiť to nejakou serkou. Takže dali som si serku, že pôjdeme cez celý stredný funbox, bar, whip, bar. V rádius niečo vymyslíme. Mohli by sme ísť buď nejaký krásne catchnutý buttercup alebo niečo na placku. Pôjdeme asi na placku a pôjdeme napríklad heel catch finger. Hop. Boknúť do kamery. Takže ideme na veľkú stenu, čo je vlastne najvyššia rampa v tomto skateparku. A ideme rovno na to. Bar, whip, bar. Krásne. Heel finger. Krásny. Tu není o čom. Dáme si vo vonke ešte umbrellu
Hopa, tak nedáme. Nejazdil som tu cca 2 týždne, 3 týždne, takže je to celkom dosť poznať, no. Zistil som, že mám na kamere 2%, tým pádom skúsme dať čo najviac, jak sa nám bude dať. A potom budem musieť zbehnúť domov, si ju nabiť a vrátiť sa sem potom a dotočiť video. Každopádne pre vás to bude 1 sekunda, pre mňa to budú asi 2 hodiny, ale to vôbec nevadí. OK, neviem, či to na tej kamere akurát sa mi vybila, ale hodil som strašný faceplant, akože zadný, bolo to hrozne nepríjemné. Tým, ak som vlastne grindoval na tomto, išiel som Fibble Hurricane a zasekol sa mi predné kolečko a padol som na chrbát, nemám ešte otlačok a ešte hore na chrbte. Padol som vlastne a zadnou stranou hlavy drvol som o zem aj s helmou a vtedy sa mi akurát vypla kamera, buď sa vybila, alebo som ju vypol. Neviem, bol to celkom dosť tvrdý pád a dosť sa mi zamotala hlava. Každopádne, keď nemám helmu, tak mám veľký otras mozgu na 100%. Týmto chcem upozorniť, že noste helmy. Nemyslite si, že keď jazdíte bez helmy, tak ste nejakí väčší frajeri, o to vôbec. Práve keď si dáte na seba helmu a budete jazdiť s helmou, tak to vyžaruje z vás nejaký rešpekt, že robíte tento šport s rešpektom. Keby nemám teraz helmu, tak mám rozbitú hlavu na sračku. Takže opäť ďalší krát mi zachránila helma život, noste helmy. A ja idem teraz domov, vybila sa mi kamera. Keď práve som zistil, keď som teraz kúkal to GoPro, zapol som to, malo to ešte 1% nejaké záložné. Zapol som to GoPro a nebolo tam ani celé vidno video, pretože to video malo mať asi tak 4 minúty. Ja som sa presúval na street. Každopádne nebolo to tam už, video má okolo 20 sekúnd a vyplo sa mi to, pretože nemám ani zapnuté tie zvuky, nemám ako sa to zapína, nevyznám sa ešte v GoPru. Teda to vybilo, ja som o tom ani nevedel a jazdil som ďalej a vtedy som akurát hodil tú papulu. Takže to má na tom ešte viac sere, že vlastne to nemám ani natočené, ani ten úryvok z toho streetu, lebo ten bol fakt celkom v pohode. Takže hodil som proste papulu, nemám to nejak zdokumentované. Idem si domov teraz oddychnúť, vrátiť sa sem a dotočím video. Takže let's go. OK, máme tu deň číslo 2, keďže včera som si trochu musel oddychnúť po tom páde. Každopádne už som opäť tunak, pripravený na ďalšie triky, na ďalšie bangers. Takže ideme rovno na to, nasadzujem si helmu a ideme na rampy niečo poslať, niečo poriadneho. Takže let's go. OK, začneme len tak niečo na zľahka teraz. Každopádne teraz som iba prišiel, ešte nie som rozjazdený. A to vôbec nevadí, dáme si 3.6 whip bar. Krásne na rozjazd. Tu dáme double downhill. Krásne, krásne, krásne. Dáme si backlip. A v takom hnusnom kopingu. Tu dáme 27 downhill. A tu dáme opobarko. Tak. Presunieme sa na veľkú scénu, čo je vlastne najvyššia časť, najvyššia rampa v tomto celom skateparku. Tak, toto je veľká scéna. Máme výhľad na celý skatepark. Ideme rovno na ďalšiu serku, každopádne vonku máme hrozné teplo, tým pádom som už hneď spotený. A to nás zastaví v tom, aby sme dali nejaké pekné triky. Dáme si serku, double whip bar cez funbox a na hnedý funbox si dáme bar, double whip. Tak to trochu otočíme, takže ideme na to. Raz, dva. Ma to vyhodilo úplne dopredu, fuj. Dáme si druhý pokus na to. OK, pokus číslo 2, prvý nevyšiel, ale verím, že druhý vyjde. A bar double whip. Yes. Čilovečka. OK, ideme hneď ďalšiu cerku. Transfer buttercup. Krásny. Pokračujeme ďalej. Na strednom funboxe ideme, hop. Otočka. Dáme si 1.8 triple whip a v rádiuse heel kickless. Poriadna parkerina. Uvedomil som si, že nemáme ešte nejaké triky tu cez pyramidku, tak dáme si cez jeden roh, potom na opo, na druhú stranu a dáme si potom ešte eliap, ten tam ešte nemáme, takže poďme na to. Každopádne samozrejme hovorím to ďalší krát, keby sa vám takéto videá z GoPro páčili, tak mi dám hoďte ten like a odber. Blížime sa k 3100 odberom, tým pádom mňa to veľmi podporilo. A keď sa vám video páčilo, tak to môžete poslať svojmu kamarátovi alebo svojej rodine, nech sa pozrú. Takže ideme rovno na to, ideme cez tento roh rovno a dáme si tam heel revenge.
krásne. Skúsime tam niečo ťažšieho. Myslím si, že by sme tam mohli skúsiť cez ten roh whip to finger whip. Takže myslím, že pojďme tail whip a dáme do toho ešte jeden finger whip. Takže to je plná bolo celkom fajn. Ideme na to. Keep going. Krásne, čisto na prvú. Toto si ako zaslúži ten like. Ja ma celkom ma bolí ten zápal. Dobre, ideme teraz na opačnú stranu a skúsime si tam dať 2-7 double tail whip cez tento druhý roh. Uej, clean jak vínko. A teraz si môžem vyskúšať dať tento alley up zo spiny do malého bangu. Ten ma celkom baví. Teda bavil, keď tam bol ešte starý coping, ktorý ma pekne vyhodil. Teraz tam je nový coping a ten som ešte netestoval na alley up. Každopádne môžem tam skúsiť alley up brief flip na prvý pokus, niečo takého. Poďme na to. No, vykopáva, ale musím viac strhať. Takže dáme alley up buttercup. Let's go. Easy, easy. OK, a to bude pre toto video úplne všetko. Ďakujem pekne za pozretie. Dúfam, že už tam máte ten like nahodený za ten môj fail, ktorý vlastne nemám aj natočený, ale dosť to bolelo, takže ten like by ste tam mohli hodiť. Samozrejme aj odber. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak to pošlite svojmu kamarátovi alebo niekomu vo svojej rodine. Nech sa pozrie na túto tvorbu videí, pretože som asi jediný chalan na Slovensku, ktorý točí takúto tvorbu a venuje sa tomu naozaj, nechcem povedať pravidelne, ale myslím to tak, že to beriem naozaj vážne. A snažím sa každým videom niečo predať vám, mladšej generácii alebo novej generácii jazdcov. Takže určite ma dúfam, že podporíte, nech ma to motivuje ďalej točiť videá. Ďakujem pekne za pozretie, vidíme sa na budúceho videjka. Čaute.